Dobrý deň a vítejte v relácii s vami a pre vás, vážení diváci. Teda prvé tohtoročné vysielanie štartuje a v tomto pravidelnom termíne teda budeme sa kamarátiť ako aj obvykle v každú nedeľu. My sa budeme snažiť, aby sme vám predstavili to, čo je aktuálne a čo je dôležité, tak v našom prostredí, ako aj v ostatných slovenských. Dnes sa venujeme činnosti Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny s ohľadom na to, že sme na začiatku nového kalendárneho roka, ale že je vlastne aj na začiatku, čiže začal sa mandát novému zloženiu Národnostnej rady. Vonku je zima, sneh, teploty aj pod bodom mrazu a práve kvôli takémuto počasiu, čiže takýmto povečernostným podmienkam, my sme trochu nakúkli do polia, aby sme sa pozreli, v akom stave sú o zime siačiny. Teda ako hlavne túto zimu znášajú najmä pšenica a jačmeň. To, čo je ešte aktuálne v týchto dňoch, však keď je zima, ako inak stráviť večer, ak nie pri dobrej knihe. My sme preto nakúkli aj do Staropazovskej knižnice, kde sú určité si novinky pre čitateľov, ale kde je aj veľa dobrých titlov, ktoré si možno vypožičať a niečo z toho aj prečítať práve počas týchto zimných dní. Koniec roka, začiatok následovného roka obvykle znamená aj nejaké platby. Teda už si to hlavne naši ľudia zvykli, že koncom roka sa snažia zaplatiť, čiže všetky povinnosti, ktoré majú najmä voči Slovenskej evanjelickej cirkvi, tzv. Parochial, aby aj to vyplatili. Ako to prebieha, koľko sa platí, táto téma je tiež aktuálna, teda aj jej sa venujeme v tomto dnešnom vysielaní a veríme, že vám bude príjemne, keď nasledovné minútky strávite práve s nami. Ako som úvodom povedala, dnes sa viacej trochu venujeme činnosti Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Pazova dostala predsedničku, teda je to Libuška Lakatošová, ktorú vítame v štúdiu a budeme hovoriť o tom, čo sa dialo v posledných dňoch minulého roka, totiž keď sa uskutočnila druhá schôdza, na ktorej sa rokovalo o výmenách v štatúte, tiež zvolená výkonná rada, ako aj výbory, ktoré pôsobia pri Národnostnej rade. Vítajte v našom vysielaní a na úvod, aby sme sa dozvedeli o tom, čo také bolo podstatné na tom druhom zasadnutí, teda ustanovujúca schôdza v Pazove, potom bolo v Banskom Petrovci druhé zasadnutie, keď v rokovacom programe okrem iného bol aj štatút Národnostnej rady. No v prvom rade ďakujem, že ste ma pozvali a veľmi rada som hosťom vo vašej emisii a samým tým je to emisia, kde sa rozprávame o tom, čo je významné pre nás Slovákov žijúcich tu v Srbsku. Presne tak, ako ste už povedali, tá ustanovujúca schôdza bola v Starej Pazove a druhá nasledovala v Banskom Petrovci, ktorá sa uskutočnila koncom decembra, presnejšie 28. decembra. Čo bolo dôležité pre Národnostnú radu, pravda, že vymenovať výkonný výbor, predsedu výkonného výboru, tiež členov a taktiež aj konštituovať výbory, ktoré pracujú v rámci Národnostnej rade. Jeden z bodov, čo bol veľmi dôležitý, bola výmena na štatútu. Vlastne zosúladnenie štatútu s novou legislatívnou úpravou. Poviem vám trošku, o čo ide. Vieme, že roku 2018 je schválený nový zákon o národnostných radách a národnostných menšinách, ktorý v sebe obsahuje určité si zmeny. Takže pravda, že sme museli aj ten štatút zosúladniť s tou novou legislatívnou úpravou. Na tom sa podielal tým právnikov, na čijom čele bol profesor Miroslav Vites, ktorý tiež účinkoval vo vypracovaní nového zákona pre národnostné rady a národnostné menšiny. Takže sme museli ten štatút trošku vymeniť a schváliť ho, pravda, že na zasadnutí. Potom sa on zasiela na ministerstvo štátnej správy a lokálnej samosprávy a keď ho oni schvália, tak ten štatút sa stáva platným. Keď ide o výmeny, nebolo tu veľa zmien, ale sú dôležité tie, že aby nebolo hromadenie funkcií, tak je to vysvetlené. Musel sa tam vsunúť jeden článok, ktorý hovorí o tom, že vymenované osoby nemôžu byť vlastne osoby, ktoré
majú verejné funkcie, nemôžu byť zároveň aj predsedom Národnostnej rady a tiež aj predsedom Výkonnej rady alebo predsedničkou Národnostnej rady a predsedničkou Výkonnej rady. Tiež je výmena v tom, že členovia Výkonnej rady musia byť len z radu členov zvolených do Národnostnej rady. To sú také malé zmeny, ktoré sa stali, čiže nie sú malé zmeny, je to veľká zmena, ktorá sa stala. Je to pravda vsunuté aj do nášho štatútu, ako do nášho, tak do všetkých štatútov národnostných rád. Takže hlavne bolo to zosúladnenie s tým novým zákonom. My teraz čakáme, aby ministerstvo to schválilo. Ja verím, že bude schválené, lebo tie výmeny a zosúladňovanie robili právnici, ktorí sa vyznajú. Do toho pravda, že tu boli zapojení aj ja ako predsednička, aj členovia Národnostnej rade. My sme to schválili na zasadnutí, ale čakáme, aby bol vyhlásenie od strany ministerstva a potom on bude platný. To bol jeden z bodov, ktorý bolo veľmi dôležité schváliť čím skôr, kým Národnostná rada, aby vlastne Národnostná rada mohla začať aj pracovať. Môžeme povedať verejnosti, že vlastne už to aj bolo v našom informatívnom programe. Vy ste sa vlastne zriekli funkcii národnej poslankyne práve následkom týchto zmien, ktoré prináša štatút. Áno. Áno, lebo je to konflikt záujmov. Takže keďže ma už zvolili na post predsedničky Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, tak som podala demisiu na poslanecký mandát. Pracujete podľa štatútu a podľa štatútu teda Národnostná rada má aj výkonnú radu. To bolo tiež potrebné vymenovať členov, ale vlastne predtým aj podpredsedov. Áno, pre podpredsedov Národnostnej rady vymenovaní sú Táňa Vujačiťová, ináč pokrajinská poslankyňa z Banského Petrovca, Zlatko Šimák, právnik, predseda zhromaždenia obce Kovačica a Pavel Surový, pokrajinský poslanec. Máme troch podpredsedov, tiež je vymenovaná aj výkonná rada a tiež aj zostav, čiže zloženie výborov, ktoré fungujú pri Národnostnej rade. Práve o fungovaní Národnostnej rady je výkonná rada tiež musí mať svojich vedúcich, musí mať teda plán a byť v koordinácii so všetkými. Áno, predsedom výkonnej rade stal sa Miroslav Tomáš z Kovačice. Výkonná rada má 7 členov, sú tam dvaja podpredsedovia a 4 členovia, ktorí sú zadlžení každý za jednu oblasť, ktorými sa zaoberá Národnostná rada. Výkonná rada znamená je konštituovaná a teraz už sa plánuje aj prvé zasadnutie tej výkonnej rade, ktorá má schváľovať všetky plány a programy, ktoré dajú výbory. Takže sme teraz v tej fáze začiatočnej vypracovania aj finančného plánu. Výbory budú mať zasadnutia nasledovný týždeň. Každý z nich dá nejaký plán, program, ktorý pôjde potom na schválenie najprv na výkonnú radu a potom, pravda, že aj na Národnostnú radu. Nasledovné zasadnutie plánujeme polovicou februára, lebo musíme odovzdať tie všetky plány, finančný plán, plán, program práce, tiež do pokrajine a do republiky, ktorí nás aj financujú. Znamená, na ten rozpočet počítame. Ešte stále nevieme, aký bude rozpočet a závisí nám, pravda, od toho rozpočtu aj dosť aktivít. Povieme, že sú 4 výbory vlastne v 4 oblastiach, na ktoré sa zameriava činnosť Národnostnej rady. Áno, je to vzdelávanie, je to kultúra, jazyk a písmo a informovanie. To sú vlastne 4 oblasti, kde Národnostná rada má ingerencie, kde vlastne my ako Slováci alebo menšinový národ môžeme donášať rozhodnutia a vlastne máme nejakú autonómiu a samostatne môžeme rozhodovať. Národnostná rada má už zabehaný svoj chod. My budeme v tom pokračovať v dobrej praxi, budeme sa snažiť vylepšiť niektoré veci, možno doplniť to, čo sme si mysleli, že tam chýba a myslím si, že všetci budeme, pravda, že robiť v prospech Slovákov, ktorí
žiju tu vo Vojvodine v Srpsku. Teda výbory si majú urobiť svoje plány a zamerať sa na tú oblasť, ktorá je vlastne v ich ingerencii. Keď ide o vôbec o národnostnú radu a o pôsobenie, zameriava sa na uvedené 4 oblasti, ale chcela som sa vlastne opýtať, či sa vám zdá, že v tejto chvíli niektorá oblasť možno je, nech poviem, potrebné súrne riešiť nejaké oblasti, nejaké veci v danej z tých 4 oblastí. Ja som to hovorila aj predtým, aj veľakrát sme sa práve rozprávali na túto tému. O tých 4 oblastí myslím, že najväčší problém my Slováci máme s tým informovaním. Keď boli tie nešťastné privatizácie, stalo sa tak, ako sa stalo. Mnohé lokálne médiá sú zamlčané. A ja si myslím, že práve Národnostná rada a výbor pre informovanie by sa mali podieľať v tom smere. Vlastne mali by sme pomôcť, aj chceme pomôcť, aj tak aj plánujeme, pomáhať tým lokálnym médiám, ktoré vysielajú v slovenskej reči. Nie, že my Slováci nebudeme informovaní a nebudeme počuť nejaké informácie aj po srbsky, ktorý je úradným jazykom, ale veľmi radi počúvame aj v vysielanie v materskej reči. Myslím, že je to veľmi pozitívne, aby sme sa naozaj zakladali na tom, aby sme tým lokálnym médiám pomohli cez nejaké projekty, trošku finančne, vlastne aby sme zobudili prácu tých lokálnych médií a možno porozmýšľať aj o tom tam, kde niekde, tam, kde boli tie médiá a sú zamlčané, nejaký model oživiť ich znovu. Keď ide o vzdelávanie, kultúru, jazyk aj písmo, pravda, sú to oblasti, kde treba pracovať. Ale hovorím, že si myslím, že to informovanie malo taký najväčší problém. Potrebné je tam zapojiť ľudí. Ja viem, že je potrebná aj finančná podpora. Na tom istotne budeme robiť. Keď ide o vzdelávanie, pravda, že sa budeme snažiť pomáhať aj naďalej, aby sme aj žiakom, aj učiteľom a pravda, aj rodičom pomohli tým, že im zabezpečíme niektoré učebnice a budeme sa snažiť, aby sa naše deti mohli vyučovať v materčine, kde na to existujú možnosti, alebo aspoň vyučovať slovenský jazyk s prvkami kultúry, znamená zabezpečiť a nejako motivovať aj žiakov, aj rodičov a pravda, že aj učiteľov, aby sa udržiavali tie hodiny. Keď ide o kultúru, my máme dosť manifestácií, ktoré sú od národnostného významu, ktoré aj naďalej národnostná rada bude potrebovať, podporovať. Tiež budeme potrebovať. Aj potrebujeme vlastne to. Áno. A tiež aj podporovať tie menšie spolky v menších dedinách. Keď hovoríme o oblasti používania jazyka a písma, je veľmi dôležité povzbudiť u nás Slovákov, aby vedeli, že štát nám dáva možnosť používať svoj materský jazyk a potrebné je, aby sme to využili. Potrebné je komunikovať s každou lokálnou samosprávou, kde žijú Slováci. Znamená, aby aj tie nádpisy na verejných ustanovizniach boli vypísané po slovensky. Sú to maličkosti, ale nám to znamená. Nechcem povedať, že to lokálne samosprávy nechcú možno spraviť. Možno je to maličkosť, na ktorú zabudnú. Ale my sme tu, aby sme ich spamätali. Tiež je potrebné povedať, že máme právo na výpis rôznych dokumentov v slovenčine. A tá možnosť je v málo ktorej obci alebo lokálnej samospráve. My na to máme právo. A preto je potrebné komunikovať s tými lokálnymi samosprávami, tiež s matrikármi sa porozprávať, ale tiež aj oboznámiť verejnosť, aj Slovákov, že na to majú právo. Keď máme na to právo, tak využijeme. Ak nám to štát dovolil, tak my sme tu, aby sme tie práva využili. Viete, je tu dosť práce. Vlastne je toto všetko pre mňa nová oblasť. Ja som bola členkou v minulom mandáte, ale iba členom Národnostnej rade. Teraz som na čele jednej veľkej, významnej inštitúcii, ktorá je zastupiteľským orgánom všetkých Slovákov, ktorá je tu ako napomocná ruka. Takže vlastne teraz schádzam do materií, vidím, čo sa tam všetko deje. O niektorých veciach som ani nebola oboznámená, lebo som bola len členom.
A teraz viete, keď musíte dbať o rôznych, napríklad aj o tom štatúte, aby bol zosúladnený, o rôznych pravidlách, o tom, ako funguje. A potom tiež zosúladniť aj naše žiadosti s finančnými možnosťami. My sme sa napríklad teraz začali ako vypracovávať náčrt toho finančného plánu. Ale my ešte stále nemáme spätnú informáciu, že aký rozpočet bude mať Národnostná rada. My sme si ako reper zobrali minulý rok. Keď sme pozreli dozadu 7-8 rokov, dozadu Národnostná rada rozpočet mala 23-4 milióny. Počítame, že to bude znovu tak. Ja by som bola rada, keď by ten rozpočet pravda bol väčší. Nedaj Bože, aby bol menší, lebo vidím, že je aj toto málo peňazí. Viete, keď povieme 23-4 milióny, je to veľká suma. Ale keď ju potom rozhodíme na všetky oblasti, na to, aby sme podporili napríklad školstvo, festivály, informovanie, je to dosť málo peňazí. Budeme sa snažiť, aby sme ich najracionálnejšie využili a dali ich tam, kde sú najpotrebnejšie. Naša snaha bude v tom, hádam sa nám to podarí. Sú tam ľudia, ktorí chcú pracovať. Toto sú začiatky a ja sa nazdám, že budú úspešné. Hlavne sme sa teda dotkli aj toho, čo sú plány, že treba aj ten finančný plán vypracovať. A možno je dobré, že sa nejako práve táto zmena vo Národnostnej rade stala na konci jedného a na začiatku následovného roka. Teda aj kalendárne sa to nejako možno lepšie takto hodí. Teda plány, zhruba to je to. Následovné zasadnutie vo februári. Či plánujete vy osobne navštíviť všetky prostredia? Pravda, že? Či sa aj v tom smere budete zameriavať osobne, oslovovať ľudí, kde sa pôsobí a ako sa pôsobí? A čo je možno to prvé pred tým zasadnutím alebo po zasadnutí nejaká konkrétna akcia? Či je už v pláne? Pravda, že plánujem navštíviť všetky osady, kde žijú Slováci. Pravda, že plánujem navštíviť každú lokálnu samosprávu, lebo zo zákona vychádza, že každá lokálna samospráva má v svojom rozpočte, kde žijú Slováci, má v svojom rozpočte zaplanovať nejaké finančné prostriedky, ktoré by pomohli Národnostnej rade. Hovoríme o Slovenskej národnostnej rade. Zatiaľ z pravidla to robila len obec Stará Pazova, ktorá do svojho rozpočtu už pár rokov započítala, vlastne zaradila prostriedky, ktorým pomáhala prácu Národnostnej rade. Aj Kovačica a Nový Sad. Sú to iba tri obce, ktoré pomáhali prácu Národnostnej rade finančne. Viete, to veľa znamená. Keď by aj ostatné obce sa správali tak, ako tieto tri, ktoré som spomínala, ja verím, že by tá činnosť mohla byť ešte rozmanitejšia. Tak aj s tým zámerom pôjdem, pravda, že navštíviť predsedov obci. A čo je napríklad veľmi dobre, prax je taká zaužívaná, že ak obec Stará Pazova pomohla finančne prácu Národnostnej rade, tie prostriedky sa znovu vracali do Starej Pazove na inštitúcie slovenské, ktoré tu existujú. Takisto aj v Kovačici, aj v Novom Sade, kde tiež máme slovenské inštitúcie, ktoré tam fungujú a pracujú. Tak je to jeden z plánov. Mám na to celý rok. Nazdám sa, že mi tak nejaké plány, ako sme robili do polovici tohoto roka, sa nám podarí navštíviť každú lokálnu samosprávu. Ale zatiaľ teraz v januári a začiatkom februára sa vlastne chceme zamerať na tom, aby sme vypracovali plány a programy pre každý výbor a to nám bude aj najdôležitejšie schváliť na tom následovnom zasadnutí. A potom je tam už zabehaná činnosť, potom nás čakajú mnohé festivály. Vlastne ešte nemôžem povedať presne, čo si výbory zaplanujú, ale očakávam, že idúceho týždňa už budeme mať nejaké konkrétne plány, ktoré dáme na schvaľovania na Národnostnú radu. Ja verím, že budeme mať možnosť aj my v rámci našej radiotelevízie Stará Pazova zoznámiť sa so všetkými výbormi a porozprávať sa o ich činnosti, o ich plánoch. Zatiaľ toľko, keď ide o činnosť Národnostnej rady, možno ste chceli k tomuto všetkému ešte niečo doložiť? No, myslím, že som z krátkosti všetko aj povedala. Možno je, prepáčte, v tejto chvíli ťažko hovoriť, lebo je všetko teraz všeobecne, teda ste na začiatku.
Áno, a nemôžem konkrétne, hovorím, že nemôžem konkrétne povedať. My napríklad, čo som vám aj povedala, nevieme presne, aký budeme mať rozpočet. Od toho je dobre, že sú tam entuziasti, ľudia, ktorí chcú pracovať, ale viete, pre mnohé akcie a manifestácie a všetko, čo robíme, potrebujeme aj nejaké finančné prostriedky. Tak dosť toho nám vlastne je viazané s tým, že nevieme, aký je rozpočet. Hovorím, my sme si zobrali, že to bude ako vlaňajší. Na základe toho sme začali už robiť nejaký náčrt toho finančného plánu. Ale presnejšie a konkrétnejšie o plánoch každého výboru budeme môcť hovoriť po tej tretej schôdze, ktorú plánujeme po 15. februári, a už potom budeme vedieť konkrétne, čo aj ako. Ale hlavne som vám povedala, že ako čo som hovorila aj predtým, ako ma zvolili na post predsedníčky, vlastne, že sa chceme zamerať na to, aby sme každému dieťaťu umožnili, aby sa mohlo vzdelávať po slovensky, aby sme sa mohli informovať v slovenskej reči, aby sme nezabudli na tie naše festivaly, ktoré máme, možno tam pribudnú ešte nové, tiež podporiť činnosť malých spolkov a tiež využiť možnosť, znamená tú, ktorú nám štát dáva, ktorá nám je ústavou zagarantovaná, že môžeme rôzne výpisy dokumentov dostať v slovenčine. Ale je tu trošku aj do nás, aby sme boli vedomí toho, aké máme práva a aby sme to využili. Aj médiá sú na to, aby povzbudzovali povedomie ľudí. Pravda, práve že na tieto témy. My veľmi počítame s médiami a vlastne cez médiá aj ľud vie, čo my vlastne Slováci vedia, ako tá národnostná rada pracuje. Lebo vy vlastne vysielate všetko to, čo sa deje, čo je dôležité pre všetkých nás. Ďakujem veľmi pekne za túto prvú účasť v našom vysielaní. Verím, že bude ich ešte dosť. A my sa v každom prípade, ako som to aj povedala, budeme snažiť informovať o činnosti Národnostnej rady, ale aj o všetkých oblastiach, v ktorých Národnostná rada môže pôsobiť. A budeme sa snažiť teda, aby to bolo včasne práve prezentované aj v relácii s vami a pre vás. Je zima teda vonku, sneh, a keď sú teploty okolo nuly, tak mnohí poľnohospodári, ako čo sme to aj videli, keď sme boli v teréne, sa snažia vojsť do polí, lebo práve kvôli tomu, že v jesene bola pôda veľmi suchá, mnohým sa nepodarilo zakončiť jesennú oračku. To je to, čo najviac trápi poľnohospodárov v tejto chvíli, a snehová príkryvka je v prospech všetkým siatinám, ktoré sú v tejto chvíli teda na poliach. Pšenici a ďalším siatinám snehová príkryvka vyhovuje, keďže im umožňuje ľahšie prekonať nízke teploty. Poľnohospodársky výrobcovia hovoria, že väčším problémom bola jesenná sejba pre nedostatok vlhkosti v pôde, v dôsledku čoho klíčenie meškalo. Žito stálo až vyše 2 mesiaci tej suchej zemi, že nič sa nedialo. Pred týmto snehom bol som si kúknúť, tak je to niekde to vyšlo, niekde to nevyšlo. Niekde vôbec nevyslo, čo ja viem, černie sa zem. Teraz očkávam posle týchto sňahov, keď sa bol môcť tájsť, kúknúť, čo je, ako je, čo robiť vlastne. Jeseň bola tak veľmi suchá, na akú si náš spolubesedník, ktorý sa zaoberá poľnohospodárskou výrobou už 30 rokov, nepamätá. Pamätám si roky jeseň, že bola vlažná, kde sa vtedy čakalo, že by sa to troška presušilo, že by sa sialo, že by sa oralo. Tiež bola orba decembri, januári, ale takáto suchota nie. Snehová príkryvka chráni oziminy pred vymrznutím, napriek tomu, že jej niet veľa, lebo trochu už vietor na poliach rozfúkal, niečo sa zase otopilo, keď bola teplota v pluse. Ovaj snežný pokrivač izuzetno dobro došao, ali bilo bi još mnogo, mnogo bolje da padne još koji santimetar, što očekujemo ovih dana. Jeli sa prodorom, očekuje se i prodor hladnog vazduha, snežni pokrivač će ga će zaštititi. A ako otopli, a nema snega, pojavit će se i razne štetočine, godari. Aspon to je teraz prikrivka, že bi od tih niskih temperaturov, že by to zachovala aspoň tá, čo vyšla pšenica. Tieto zimné dni, keď do poľa nemožno, treba využiť na opravu a údržbu mechanizácie. Také nejaké
opravački skontrolovať stroje, traktor, prekontrolovať baterku, dajme tomu, elektroinštalácie aj tak. Druhé sa nedá nič vonku robiť. Jednotlivých poľnohospodárov však v tejto chvíli trápi i to, že sa im kvôli veľmi suchej pôde nepodarilo skončiť s jesennou oračkou, tak mnohí využívajú na to každú chvíľu, keď je možné, lebo vraj ak je pôda zmrazená iba do 5 cm, tak s plúhom sa môže robiť. Podľa nového elektronického systému pracujú v Srbsku takmer všetky, čiže väčšina knižníc, a medzi tými je aj staropazovská knižnica Dositeja Obradoviča. Čo to vlastne znamená a aké sú to novinky od 3. januára? Porozprávame sa s knihovničkou Natašou Filipovou. Novinka znamená, že starie členské karty, ktoré sa používali vyše 10, aj 40 rokov, nebudú už také isté a budú novie, ako tie, čo máme za bankomat, lebo voľa čo druhú, ako platné karty. Znamená, to je novinka. Aj keď naši čitatelia dostanú tie členské karty, prídu s ním, barkód sa vyčíta do kompjútera, aj stajme vieme, kervo je číslo, čo má, čo si pred, voľa kedy zobral od knih. Znamená, to je prvá novinka, mieniajú sa členské karty. Druhá novinka, že doteraz bolo na 15 dní si mohli väznuť knihy, a teraz ide na 21 deň. Aj môže sa predlžiť ešte za 21 deň, myslíme, že je to dobre. E, tá novinka, čo sa nebude možno páčiť čitateľom, posle 21 dňa, a ešte ak sa predlží 21, ak sa nevrátia knihy, áno, potom ide 10 dinárov po každom dni. Ako pokuta sa ako platí. Pokuta. E, to, ale ja sa nazdávam, že čitatelia budú načas vrácať knihy. To je ako prvo. Druho, všetko ostáva isto. Môžu si väznuť knihy, môžu si naviac 5 knih väznuť. Na veky vyjdeme v sústreť študentom, lebo iným, ktorí majú záujem za o viacej, ako vieme, že študenti na veky načím viac knih. Znamená, novinka je vo forme v tej členskej karte aj táto novinka o pokuty. Ale ja sa nazdávam, že naozaj v tomto roku nebudeme vypisovať ani, to je kompjúter, tento systém, že nebude rátať pokuty nikomu, že všetci načas vrátia. No aj touto príležitosťou by chcela zaprosiť všetkých tých, čo troška dlhšie držia knihy, nak prídu do knižnici aj nak vrátia. Bez pokutov. Ešte stále sa to môže. No. To, čo je ešte novinka, je nový systém, do ktorého ste vy elektronického vošli. Znamená to, že netýka sa organizačne čitateľov, ale týka sa ich v zmysle, že im vy môžete zadovážiť knihy z niektorých iných knižnic. My sme to už robili pre rok, dva sme začali s tým, ale teraz je novinka, že každý čitateľ, lebo ten, čo má počítač, a má záujem za knihu. Ak zinde, to sa volá portál kobis.rs, srbský. Ak zinde tu, a zinde tam si nájde biblioteka Dositej Obradović Stara Pazova, on môže vidieť, či je kniha, ktorú chce vziať, či je na čítaní, či je v knižnici. Znamená, to je novinka aj pre nás, aj pre ich doteraz. Mysleli ste navolať nás, lebo príď sem, sa nám opýtate, či je slobodná voľaká kniha. Teraz online z domu každý čitateľ môže vidieť, normálno, potom aj príde, aj navolá, my mu zamerkujeme knihu, to je novinka a toto už rok robíme, ak voľakomu načí voľaká kniha. My ju nemáme v našom fonde. Všetky tie knižnice, ktoré sa v tomto systéme COBIS, my mu môžeme zadovážiť, vom ako individua nemôže, ale my ako inštitúcia poštou dostaneme, aj isto je 21 džem, si môže držať a potom vrátiť. Ale chcem aj to povedať, nie len zo Srbska, COBIS existuje v Srbsku, Bosne, Hercegovine, Republici Srbskoj a Čiernej Hore. Znamená, mali sme prípady, ni veľa, 2-3 prípady, že naše knihy išli napríklad do Banja Luki, do Bielog Polja, a my sme si potrebovali knihe z toho. Tak to je vlastne vzťahy na tomto kultúrnej úrovni na Balkáne naozaj dobre. A keď ide o tie ešte bežné veci, ktoré zaujímajú čitateľov, členské platí celý rok, čiže nie kalendárny, ale odkedy sa začalo. Od dátuma do dátuma, áno. Ste menili ceny?
Pa nije menilo se nič, ja mislim, že nič se nije menilo. Kovačica, vijeme, že tam žiju Slovaci, oni se tak čiješ v tomto sisteme Kobis. Petrovac, žijal Bogu, ešte nije, ali imaju dobri fond, ali čo je zaujímavé, Filozofska fakulta v Novom Sadje, katedra pre slovenčinu. Tak, ktorý god máte zaujem o slovenské knihy, my ich máme, ale voľaké, čo my nemáme, slobodne prídite do knižnici, znamená s Kovačicou, s týma to môžeme isto doplniť vaša, to, čo vám bude na čím. My sme už aj o tom hovorili, že áno, najviac dobre. Sú tí študenti, ktorí potrebujú vymeniť knihy. Ja viem, že Natáša, ty osobne čítaš veľa, sleduješ všetko, čo je v trende, to... aj keď ide o samú činnosť knihovníkov. Narýchlo možno teraz, či by sme niečo mohli odporúčať, čo čítať počas týchto zimných dní? Buď v srbčine, alebo v slovenčine. Jo, aj to je naveky subjektívne veľmi. Pokonie, čo som, ja volím našich, keď pojme našich, to sa tí balkánsky písci, evo Muharem Bazdulj, potom je to jedom mladý autor, názov knihy je Jugoslavia moja dežela, aj evo čakáme, inak počujeme, kto dostane Ninovú cenu a potom budeme môcť aj o tom sa porozprávať. Ja sa nazdávam, že aj ten, čo dostane Ninovú cenu, príde ako aj každý rok do našej knižnici. Normálno, tu sa trilery, tu je voľačo ľahké, že by človek zabudol všetko, čo ho trápi. Môžete čítať knihy v srbčine, v slovenčine, len prídite do knižnice. Tu sa nič nezmenilo, my sme tu pre vás, aj budeme pre vás. Aj máte v pláne možno tie nejaké večierky literárne, keď hosťovali aj spisovatelia zo Slovenska, aj prekladatelia, pokračovať v tých vzťahoch, budovať mosty medzi literatúrami? Ten most sme už dávno narobili, aj hole myslíme dobre podporovať, aj dobre na ňom robiť. Už máme ideju, starý mám ideju s našou bývalou kolegyňou a spisovateľkou a prekladateľkou Zdenkou Valet Beličovou, ale nesmiem ešte presne povedať dát, ani kedy. Takže bude aj tohto roku. Aj tie vzťahy, čo sme narobili so slovenským spisovateľmi, s našima tu, čo sa v Srbsku, tak ja sa nazdám, že zas bude bohatý rok, aj že nielen čitatelia, pazovčania, že si budú môcť príť sem, vypočuť voľačo, vypožičať knihu. Tento priestor sa môže využiť ako god. Len prídite aj na tento pek, to, čo sme 140 rokov dobre vzťahy mali medzi čitateľmi aj knižnicou, bude aj v tomto roku. Ďakujem za tento rozhovor. A teda, keď ide o knižnicu, tak je to priestor, kde si každý môže nájsť niečo pre seba, nie iba vypožičať knihy, prečítať aj dennú tlač, ale pritom však aj prelistovať to, čo je aktuálne, porozprávať sa s knihovníkmi, možno si navzájom poradiť, čo čítať. A v každom prípade, že nestojí to tak ani veľa peniazy a vďaka knihám často možno odcestovať alebo precestovať celý svet. Galeria Babka zorganizovala tri výstavy v Bratislave. Najprv v Národnej banke Slovenska, potom v kafe galerii Kalab majiteľa Vladimíra Dolinaja a na záver v priestoroch bývalého Leninovho múzea na Štefánikovej ulici. V Rakúsku bola ďalšia vernisáž v Slovenskom inštitúte vo Viedni. O štyroch expozíciách nám rozprával majiteľ obrazárne Pavel Babka. No tak urobili sme štyri výstavy. Prvá bola Národnej banky 3. decembra, ktorú sme otvorili. Tu sme predstavili ženy maliarke a samostatnú výstavu Evy Husárikovej. Tu sme predstavili aj anglické vydania elektronické tej knihy, monografii Gordone Blagojevič o všetkých autoroch, všetkých 63 autorov. Druhá výstava bola Pistoriho paláci, kde sme predstavili chlapov. Prítomní boli Ján Bačúr ako z najstaršej generácii, Pavel Hajko, stredná, Miroslav Gráško, najmladšia generácia. Tú výstavu otvorila aj osobne naša premiérka Anna Brnabič a ministerka kultúry Slovenska. Tretia výstava bola u Vlada Dolinaja, kde sme samostatne Pavela Hajku predstavili. S Vladom Dolinajem už 2 roky robíme výstavy, tak 4 výstavy do roka. Hajku sa pokázal minulý rok ako najzaujímavejší, tak sme sa rozhodli, aby to bola jeho samostatná výstava teraz.
a štvrtá výstava bola vo Viedni. Vo Viedni bola 300 rokov od narodenia Márie Terezie, ako si naši to maliari pamätajú, ako Kovačica na Máriu Tereziu, tú samostatnú výstavu mala Vieroslava Svetlíková. Všetky tieto výstavy ako kultúrny program bol detská svadba, tam predstavitelia detskej svadbe boli, ktorú zorganizovali na memoriálne stredisko doktor Janka Bulíka, prítomný bol aj predseda, aj bol bývalý predseda Pavel Baláš na Tontoka, boli detina a v Pistoriu paláci, že priestor to dovoľoval, tak sme predstavili tú etnografickú výstavu Zuzanie Drugovej, etnologa, ktorá je na troch jazykoch, slovenský, srbský, anglický a ktorá rozpráva o tom živote, o veľmi dobre, ona sa doplňala s obrazami, lebo to, čo videli na fotografiách, čo si mohli prečítať, tak potom to mohli vidieť aj na... A ako kultúrny manažér hodnotí umelecký 2018 rok v galérii Babka? No tak, čo sa týka na promócii, urobili sme dobrý krok, samým tým na Slovensku, ale nie na Slovensku, najväčší bol 22. mája v Amerike, Organizácii spojených národov, ktorú osobne otvoril vtedajší predseda Valného zhromaždenia Miroslav Lajčák. Potom v Washingtone výstava, aj táto vo Viedni, takže tri také veľké výstave mimo Slovenska, aj toto na Slovensku, myslím, že dobre sme robili. V Kovačici 21. februára bude znova ústredná oslava Medzinárodného dňa materinského jazyka pre Srbsko. No aj tohoto roku bude pod záchranou UNESCO, znači patronát prebral UNESCO. Za teraz, keď vieme, jedine v Panonskej nížine a na Balkáne je v Kovačici, že bude. Budeme mať to v obci o 12. hodine. Budú tu ministri kultúry, bude možno aj premiérka Anna Brnabič, ktorá zobrala záštitu. Budú tu Tibor Navračiť, európsky komisár za kultúru z Brusela a ostatní. Téma je jazyk a maliarstvo. Väčšinové a menšinové jazyky. Ako sa chráni menšinový jazyk od väčšinového? A samozrejme, poneváž je nám základná robota, lebo je maliarstvo, tak pokážeme a povieme, čo si my myslíme, prečo sa Kovačica stála svetoznámou v oblasti maliarstva a nie písaného slova. V náboženskej časti relácie trochu hudby a trochu informácií o tom, čo je aktuálne v Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove. Totiž v týchto dňoch mnohí staropazovčania platia parochiál, ak to neurobili koncom roka. A po trojkráľových sviatkoch vlastne skončené sú tieto zimné vianočné sviatky pre evanjelikov v rámci cirkevného zboru. Teraz sa plánujú už iné ďalšie aktivity. No hlavne sa v pokračovaní venujeme teda financiám. Yeah.
Každý mesiac k bohatému spoločenskému dianiu v Starej Pazove prispieva aj evanjelická cirkev, a to nielen pravidelnými službami božími, ale aj rôznymi koncertmi, prednáškami, bazármi a podobne. Veriaci sa radi spolu stretávajú, napríklad teraz počas zimy aj na biblických hodinách každý štvrtok o 18. hodine. Členovia cirkevného zboru môžu zaplatiť parochiál v rovnakej hodnote, ako to bolo doposiaľ, a to 1300 dinárov po osobe a 2600 dinárov párovo. O tom, ako sa vlani v cirkevnom zbore využili finančné prostriedky, rozpráva pokladník Pavel Malko. Čo sa týka finančnej správy, ako aj každý rok mali sme určitú pomoc od lokálnej samosprávy, z obce. No to, čo sme mali, sme uložili do suterénu, ktorý prichystávame pre našich mládežníkov, do podkrovľa, tu sa robí izolácia. Tak tento rok nám je taký troška, čo sa týka investícií, tichší, miernejší ako minulý. Posle veľa rokov, že sme sa dali aj do tej márnice pri kostole, ktorá veľmi pekne vyzerá. Veľaké údaje sme dostali, aj keď je budovaná, aj keronštýd, ale už bola zrela za reparáciu, tak sme si dali aj to, aby sme to zariadili. Pekne vyzerá, aj teraz bude ešte krajšia. To je príležitosť pri posobášach, tu sa fotografujú mladí s mladou, aj tak. Cirkevný dvor. Vidím, že máme nových cirkevníkov, že sa voľaké veci zmenili troška aj na lepšie.
Teda zakročili sme už do nového roka, za nami sú všetky sviatky a o tom svedčí aj to, že už na útorok do školských hlavíc si sadnú školopovinné deti, teda začína sa druhý polrok. Všetkým školopovinným želáme, aby dnes a zajtra ešte si trochu odýchli, aby sa pohrali, koľko stačia a aby potom samozrejme smelo a s plnou vôľou nastúpili do školy, čiže aby si sadli do školských hlavíc. Vám všetkým ostatným, vážení diváci, ďakujeme, že ste boli s nami aj dnes a budeme sa tešiť na nové stretnutie už o týždeň, keď pre vás pripravujeme ďalšie zaujímavé a aktuálne témy. Všetko dobré a dovidenia o týždeň.